Už to vidím. 4,8 hviezdičky. To znamená, že majiteľia... Z 10 či z 5? Z 5, ale 5 hodnotení tam je. OK, tak 4 naše a nejaká... A nikto nenapísal teda žiadnu takú slovnú recenziu. Hej? Ale to je preto, lebo vlastne akože väčšinovo 75% poslucháčov to počúva na Spotify a 15% na Apple Podcast a potom idú také akože divné veci, že Podcast Addict, Castbox, Edge, Firefox, Google Chrome, Safari a Unknown. To sú takí tí divní ľudia, nie? Teda Safari to je čo, však to prehliadaš, nie? Čiže ty si môžeš Však akože aj Firefox si prehliadaš. Áno. Levy a stáda opíť Safari. Viem, že sa vydarí Safari. Vraj málo spievame, že som nespieval. Hovorí kto? Moja žena. Áno, tak to je ten recenzent. A to je super, vieš, keď spojíš social media manažera s recenzentkou. Náhodou minule si Mirka pustila k žehleniu náš diel o domácich prácach. Ale nepovedala nič. Do papiere sú pripravené, hej? My sa bavili so Simonkou, že ona by chcela robiť taký opravný podcast, že by tam vysvetľovali, že ako to naozaj je. Moja Simonka? Tvoja. Sa hovorila, že každú stredu by mohli mať naše partnerky. Korektúru toho, čo sme v sobotu narozprávali. Ale s Dodom by to bolo troška viacej. Toľko mikrofónov nemáme. Áno, presne. Multitasking. To je pekné. Tak to tiež vystrihneme. Kríže stredného veku. No, vy ste chceli také tie ženské témy, čo som vám minulé zatrhol, ale už máme, akože mali sme pauzu od ženských tém, tak niečo také, akože si môžeme dať, ale... No to chudnutie sme si hovorili, že tiež nechceme, nie? Že to je ženská téma. Ale pozri, to by sme mali robiť iba vtedy, ak sme ako keby že poplatní takým trendom, ako je napríklad nárast počúvanosti. No podľa štatistiky vôbec nie sme poplatní týmto trendom. Otázka je, čo preto môžeme urobiť. No, je. A to chudnutie, hej, teda ideme? Chudnutie je dobré. Akože môžeme. Teraz ma mrzí, že tu nie je Dodo, lebo by som chcel počuť, ako hovorí chudnutie. Chudnutie. Včera som niekomu vysvetlila, že ktorý z nás je ktorý a ja som hovoril, že ten s tým českým prízvukom je Dodo. Ďoďa, ale ako rýchlo ho pochytia. Ale ideš o chudnutí niečo viem. Lebo ja som tučko, vieš. Neverím. Teoreticky. Tak akože ty si prešiel rôznymi tými akože, že premenami, metamorfózami, lebo ty si bol chvíľu aj veľmi, veľmi chudý. Keď sme sa spoznali, tak si bol taký ako príteľnatý. A potom... Príteľnatý? To znamená čo? Som bol jeho príteľ. Príteľný. Si mali také príteľstvo. No príteľia sme dúfam stále. Príteľia. Ale... To sú si vlastne blízky, ne? Nie sme príteľia. Ja som príteľ s niekým úplne iným, Ludvík. Teda to tvoje chudnutie bolo celkom také zaujímavé. Kedy to bol? V 90-kách? Akože váhu, myslíš? Hej, on bol taký, že chvíľu... Čo si myslel? Chvíľu bol makrobiotik. A 90. Keď pracoval na Leškovej, keď si pracoval, tak tam si mal takú fotku na balkóne. Spomínam si na takú fotku. Mal si fotku na balkóne, kde si tam ste mali, ja neviem, fajčpauzu alebo niečo a ty si mal na sebe ešte taký obťahnutý nejaké tričko, také dokonca také... Také dederonové, zo sekaču. No a to si mal na sebe a bol si, že úplne akože... Že... Ale to už boli také akože pozostatky tohto obdobia. Áno. Lebo ja si ťa pamätám v tomto období. To som si až vtedy uvedomil, že aký si chudý. Ja som potom akože neskôr tiež akože veľmi schudol, ale až takto som to nedal. Raz som sa dokonca v živote zľakol, že asi už nepriberiem. Normálne som sa zľakol, že som moc chudý.
Tak s týmto som ja nikdy nemal problém. To som mal pred 20 rokmi. Vedel nepribrať. Že si sa zlakol? Že som sa zlakol. Že ťa chudnutie vystrašilo? No. A ty si akože vedome niečo preto robil, Martin, aby si schudol? To bola kolaterál, vieš, to chudnutie. Ja som akože vtedy sme... Si fetoval? Crack. A vtedy vlastne akože prišiel Dodo s tou svojou slavnou makrobiotikou. Dodo? A Dodo ťa influencol? On Dodo ma influencol, vtedy to bolo akože zaujímavé. Lebo vieš, my sme chceli byť vtedy akože inakší, ale vlastne, no a to stačilo vlastne, lebo tam sa vlastne nedalo, že nič jesť. To bola taký typ stravovania postavený na nejakých energiách. Už sa to nepamätám presne. Prána? Nie. A že vlastne, že tam sa malo jesť, že obilie, zelenina, troška ryby a teda akože žiadne také, že veľa, že cukor skoro žiadny, sol veľmi málo, vlastne tuky, tak akože olivový olej a také horiešky a takéto akože veci, že nie akože... Čiže tak ja jem dnes? To je makrobiotická strava? No a ono sa to nejak má také, že yin a yang a sa to vlastne tak nejak akože celé sa to malo tak akože vykrývať. A z toho sa chudne? No a chudlo sa z toho akože z jedného dôvodu, lebo to bolo koncom 90. rokov a že keďže to pochádzalo z Japonska, tak alternatíva, že čo si mal jesť, bolo, že tofu, riasi, rýža, ryby a tak. A riasi ani nepreháňate, to neboli. A teraz, že také, že tempeh, vieš, a teraz, že to sa nedalo nikde kúpiť. No. Ja si pamätám, že ty si tak chodil na Karpatsku, nie do nejakého Planeta Food. Ježiš. Áno, tam na Karpatskej bola Planetka Food, alebo Planeta. A ty si mi hovoril, že to je Planeta. Áno, tak si to vysloval. A ja som s týmto človekom... Lebo to je pán Planeta. Planeta sa volá... Ale on je geniálny, lebo ja som s ním raz... On má stále má taký akože stánok vo Fresh Markete. Planeta? Áno. A on je taký akože mimozemšťan, lebo ja som raz... Že to je iná planeta ako Zem, hej? Absolútne. Ja som s ním... Ale však ja som aj povedal, že je nomen. Tému mimozemšťana sme už ale ja som niečo moderoval a tam som ho stretol. A on, neviem prečo, čo tam robil, už si nepamätám, bolo to dávno. On si pamätám, že som videl také absurdné videá ešte v začiatkoch toho, akože na Facebooku, takých týchto akože videí, kde on zavolal nejakých športovcov, dokonca hokejistov. A bolo to strašne smiešné, lebo on im proste povedal, že teraz zjedzte to tofu a skúste si rozpojiť, akože niečo im dal, že skúste teraz rozpojiť tie prsty. Také výborné. Dva prsty? Výborné, tam boli také všelijaké hovadiny typu. Musíš to opísať podrobne. Že on spojil niečo, alebo mal niečo dvihnúť. Vieš, a keď si dal, že normálne to nevedel dvihnúť, ale keď si dal to tofu, tak to normálne zdvihol. A tí ľudia sa tvárili, vieš, úplne zdesene, ale to boli takí tí prvoligoví hokejisti. To bola doba, že Kašpirovský a Deniken a takto vtedy akože... To boli 2000 roky toto. A dokonca akože on hovoril aj také veci, že to keď si kupujete, ja som tým chvíľu bol taký akože že zmiatnutý, že keď si kupujete do nákupnej tašky potraviny a popri tom si kúpite napríklad, že jar, alebo ja neviem, že nejaký ako proste čistič na WC, tak to nemôžete dávať dohromady, lebo tie energie z tých jedál a z tohoto sa prepájajú z tohoto. A pritom tam je citrón, vieš, tom čističi na WC. No a niektorí ľudia aj pijú, nie? To ten čistič na WC. Ale to bolo takéto EZO vlastne, akože takýmto. Ja som sa s tým potom vysporiadal tak, že už som to akože opustil. Výsledok bol, že som schudol asi na 60 kg. Malo to výborný efekt, že raz som sa chytil také tyče nejaké takéto priečnej, vlastne to som sa nikdy nevedel tak urobiť, taký ten zhyb. Áno, že si sa dvihol. A zrazu som hovoril, že a som sa dvihol, lebo som bol vlastne ľahký, vieš, akože to bol hlavný problém. No a ja sa s tým potom tak vysporiadal, že ja som napísal do časopisu Zmena. Neviem, či to niekto z vás ešte si pamätá. Ja si ho pamätám. To bolo pred Smečkom, nie? To bolo, nie, to bola taká... Iná ešte. Zmena začala vychádzať v porevolučných dňoch, ako taký, dokonca v revolučných. To nebolo Smena, ale Zmena začala vychádzať v revolučných dňoch. A malo taký formát nového času vlastne, taký malý. Ale potom sa to veľmi rýchlo sa to preklopilo z takého toho... Sa to zmečiarovateľo? Absolútne. Ale že nielen zmečiarovateľo. Skokotilo. Ale úplne skokotilo, lebo tam začal byť šéfredaktor taký ten Kapusta, niekto iný, ako sa on volal. Ja neviem. A ty si písal o tejto strave do časopisu Zmena, ktorého šéfredaktor bol Kapusta?
A ja som to napísal list na stroji, že chcel by som im povedať o nebezpečnom trende, ktorý sa volá makrobiotika, sa teraz rozbáha, ktorý ide proti našej slovanskej kresťanskej podstate. A som to opísal, vieš, akože, že čo to je. A oni to, som sa podpísal svojím menom a povedal som, že chcel by som, aby to uverejnili pod pseudonymom, lebo sa bojím, že by ma vlastne tá sekta ako potom prenasledovala. Sekta makrobiotikov? Hej, no a oni to takto presne urobili. No, že do písmena to vytlačili na tej strednej strane, že keď to dvojstrane, že keď to otvoríš, tak vlastne... A to máš zachovaný kus? Mám, našiel som to minul na chalupe. To mi pripomína istého známeho slovenského publicistu, nebudem menovať. Kľudne, on aspoň to bude počúvať toto potom. Mišo Havran, ktorý kedysi písal do Bosorky také tieto veci v stave... A on to písal pod pseudonymom? To už neviem, lebo tam sa vtedy... Ale Havran sa k Bosorke hodí? Áno. Havran začínal v Bosorke. Ježiš, dúfam, že toto nikdy nebude počúvať. A že to vedia všetci, nie? Nevedia, on to tak akože občas povie. Tak teraz to budú ďalších 8 ľudí, to bude v Indonézii. Začnú dolovať v pivniciach staré vydania Bosorky. Ja som zistil, že ja vlastne toto môj kamarát a priateľ MB kedy si hovoril, vždy keď jedol... Je to o mne hovorí. Príteľ. Vždy keď jedol mliečne výrobky, alebo sme niekde boli spolu, sa objednal napríklad sír vyprážaný, tak to nazýval, alebo akékoľvek mliečne výrobky nazýval bielou smrťou z obľubou. Čiže som si uvedomil, že ja teraz mám napríklad akože v domácnosti nadmernú spotrebu mliečných výrobkov. Že to je, moja chladnička je plná mliečných výrobkov. A tam sú tuky, nie? Tam sú tuky. Áno. Síry, rôzne jogurty, ja neviem, smotany, sladké, kyslé. A skúšali ste niekedy, že krabičkovú dietu? Nie. Nie. Ja tomu nerozumiem, že vieš, že mňa akože... To je celé jednoduché, že dostaneš jedlo na prídel, že proste to je odporné. Že nežereš, len akože dostaneš to, čo ti oni odborníci na krabičky vedia naplniť tú škatuľku množstvom jedla, kde si vypočítajú. Keďže má tie syry, a tak on má kravičkovú dietu. Mám už aj šťastie kravička. Áno, lebo mňa zasa baví ten moment toho, že ja si to jedlo pripravím sám. Vieš, že mám radosť z toho, ale však to si môžeš aj sám do krabičiek pripraviť. Ale že keď ti niekto ako priniesie nejaký ujo, alebo neviem, ako si to, že ti priniesie krabičkovú dietu, alebo teta. Alebo nebinárna osoba. Alebo psík, alebo ktokoľvek. Alebo dron ti priniesie nejakú krabičku, hej, že tu máš na príď dnes. Tak mne to je také divné. Nie, ja som to skúšal, aj som absolvoval akože celý taký, že 21 alebo koľkodňový kurs. Nie kurs, turnus. A to bolo akože, oni to majú vypočítané tak, že máš nejaký ako keby objem tých kalórií, ktoré máš rozdelené do 5 jedál a ti to pripravia, že raňajky, 10, obed, večera. Ale nepripravia ti to akože, že osobne, akože na tvoje... Akože také, myslíš, že majú taký neosobný prístup k tomu? No určite. Nie, že na tvoj výdaj na tvoj denný výdaj kalórií, že čo vyplníš robíš, na začiatku niečo, nejaký dotazníček. Oni ti kde si, čo chceš. Kešu, hej. Ale oni sa každému pošlú to isté, akože majú pocit, že to je pre nich. Že ty dostaneš rýžu z kešu a je osoba nebinárna. Možno dostane o kilo rýže menej nejaká iná osoba. Ale vieš, čo bolo najhoršie na tomto, že oni ti to pripravujú, že večer ti to prinesú a na druhý deň to máš, akože na celý deň. Čo ešte som zvládal si tak niečo prihriať a podobne. Ale najhoršie bolo, keď ti to priniesli, že na víkend, lebo to ti vlastne priniesli vo štvrtok večer jedlo na piatok, sobotu, nedeľu na 3 dní. Čiže ty si mal vlastne, akože som mal plnú chladničku krabičiek a tam bolo napísané, čo mám kedy jesť, že 15 jedál. No ale keby to bolo, že lazagne alebo guláš, vieš, a čo to obsahovalo? Na tretí deň. Rôzne veci. Ale bolo to celkom pestré, musím povedať. Bolo to aj chutné? Bolo to aj chutné, ale už napríklad v nedeľu som si to varené vajíčko, už radšej som si uvaril ako keby, že nové.
než by som mal to zo štvrtka. A nefungovalo by to aj tak, že dobre chápem, že mnohí ľudia pracujú akože vo firmách aj ty, ale že napríklad... mnohí ľudia pracujú. Mnohí ľudia pracujú, ale že niektorí vo firmách aj nepracujú. Že ti povedia, že namiesto toho ti pošlú, že taký lístok, že kúpte si, alebo že ti... Ale vieš, koľko je s tým roboty, že si to tak akože nameriaš celé. Vieš, koľko je takých stránok, ktoré ti hovoria, že kúpte si a uvarte si? Chápem, ale keby ti poslali túto, že hrnček ríže, že to máš na víkend, vieš, že ti len pošlú tú rížu neuvarenú. No ale musím povedať, lebo ríža napríklad, keď ti vo štvrtok prinesú rížu a ty ju máš jesť v sobotu alebo v nedeľu, tak to je akože na prvú myču, lebo je to existuje nechutné, taký mýtus, že ona je toxická. Áno. No, to si ľudí myslí, vieš, ale není. To nie je mýtus. No, akože na druhý deň áno, ale ona v podstate... Dobre, na druhý deň to je mýtus? Že, pozri si, keď robíš nejaké arančíny, keď robíš arančíny, alebo dokonca praženú rýžu, tak sa odporúča, že to robíš z deň starej rýže. Áno. Lebo takej tej toxickej. Áno, no. To si hovorím. Tak preto je to dobré, vieš? Lebo tie nezdravé veci sú také dobré. A mal si aj také tie večerné munchies? Prosím? Večerné munchies, také, že večerný hlad. Večerné munchies sú čo, nejaká mexická kapela? To sú také cukríky, vieš. Večerné munchies, také, že máš ten väčšinou poalkoholový, ale také rabovanie chladničky v noci. Nemal som. Nie, to ja som nemal nikdy. Ja mám takú nemenovanú kamarátku, ktorá akože bojuje s týmto jedlom a s kalóriami a neviem čím. A ona normálne mi hovorila minule, že tak ma to chytilo v noci, že som zjedla až 1000 kalórií. Že už to ani nazývala nejakými druhmi jedla, že zješ celý koláč alebo niečo, plech. Počkaj, koľko je, že čo je také, že čo obsahuje 1000 kalórií? Aké jedlo obsahuje 1000 kalórií? Také, že ktoré zješ na posedenie? Vypražaný syr má možno aj 1500. Fakt. Akože tá kocka jedna, hej? No, nie s tatarskou a s tými akože... Že celé to jedlo, hej? No. Celé tie zemiaky na masle z vypraženého. Namaste. No? To má tak 1200. Fakt? Aj 1500, no. Však tvoj denný akože príjem by mal byť nejakých 2000 kalórií. Ale my sme sa o tom rozprávali. Závisí, že či si žena, alebo či si muž. Ale neviem, ako je to s nebinárnymi osobami. Ale my sme sa binárne o tom rozprávali kedysi, že ty, aj keď si vo vegetatívnej polohe, že len ležíš, tak tvoje telo spáli za deň 2000 kalórií, aj keď iba ležíš a nerobíš vôbec, ale vôbec nič. Áno. Okay. Len tým, že mrkáš viečkami. Musíš žiť, nie? No jasné. Máme, že srdce ti... Áno, srdce, všetko búška ti, srdiečko. Tak spáli 2000. Ale aj mozog, nie? Že keď uvažuješ, takže to... To spáli asi najviac kalórií údajne. No. Keď chceš schudnúť, musíš viac rozmýšľať. Preto má také tenké. A možno by sme mali robiť nejaké sudoku na chudnutie. Keby bolo sudochu. Jadroví vedci sú chudí. Nie sú všetci. Nie sú? A podľa mňa tí, čo uvažujú... Možno iba tí ožiarení. Je veľa tučných mysliteľov. Tučný mysliteľ? Tak Umberto Eco nebol štíhly. Tučné myšlienky. Vieš, Umberto Eco nebol štíhly. Ja keď som mal také obdobie, že som bol po nejakom rozchode, tak mi raz trvalo asi mesiac. Som naozaj že nezjedol vôbec nič. Naozaj? Naozaj celý mesiac som nezjedol ani lyžičku jogurtu a fakt, že nie. A si schudol? Ježišmária, obrovské množstva, ale potom som to hneď pribral. Ale ja som vtedy príjmal iba alkohol. To je ten jojo efekt, nie? Ja som vtedy pil iba víno alebo pivo. Naozaj, že bral som nejaké antidepresíva a proste... To bolo, že to je dobrá kombinácia. Antidepresíva a pivo, víno. Vynikajúca. Fantastické odporúčam. A nejaký ešte Xanax. Hej, no. Ale vtedy som schudol. Áno. A za ten mesiac som schudol, ja neviem, 10-15 kg. Wow. Ale to je nezdravé chudnutie. Ja nehovorím o tom, že je to zdravé, že je to hrozné. Že rozchod je cesta k chudnutiu. To je. A je to príšerné, ale potom ma kamarát k sebe domov pozval, že už ma sereš a pozval ma k sebe domov na steak. Uh-huh. A ja som za ten večer vtedy zjedol 2 stejky. Áno. 2. Slovom 2. Ale oni majú rôzne váhy, vieš, že to nie je na množstvo. Nie, Filet Mignon to urobil naozaj, že opulentným, nádherným spôsobom. Ja som raz bol na večeri s klientom, ktorého som pozval a on si dal, že 750 gramový steak si objednal. Ty vole.
No, ale... Ja som ináč, raz som takto mal nejaký taký, že 800-900 gramový steak, ale to som nezjedol samozrejme, že to sa nedá zjesť. To ale ja som paradoxne, že potom... Klient, ale predstav si, že po tom mesiaci som nezačal jesť, že ja neviem, že rýžu iba čistú alebo tak. Ale že... A to sa mi stalo s týmto istým človekom dvakrát po takomto nejakom momente, že som začal jesť rovno, že steak. A na druhý deň som si rovno pripravil raňajky a vyšiel som to už potom na bežný kvázi režim, že som si normálne uvaril aj obed a už som akože, cítil som sa potom akože fresh. Sice mi potom vypadali vlasy a všeličo, ale už som normálne začal normálne fungovať akože na normálnom režime stravovať. To ti z toho stejku vypadali vlasy? Nie, z toho predošlého. To som videl dneska taký vtip, že jak tie stejky sú vlastne tak akože odstupňované, to, že ako ti ho pripravia, že je taký akože rare, medium. Že si toto stlačíš, toto keď máš... Nie, a bol taký vlastne akože je, že well done a ten je vlastne taký akože už je prepečený. Absolutne prepečený, no. Nie, absolútne. Je prepečený tak, že už není krvavý, ale že není prepečený. Ale bol taký ako steak, že úplne taký spečený, taký že do tmavo hneda. Že tam k tomu niekto hovorí, že toto není ani, že well done, to už je congratulations. Ja som bol v Taliansku takto u takého mesiara. Toho slávneho. Dario Cecchini. Áno. No, však áno, tam, áno. No. A to som chcel povedať... Dario Cecchini, keď si spomenul film, tak on hrá v mojom druhom filme. On hrá talianského mesiara v mojom filme. Ten talianský mesiar. To je cameo, nie? Cameo, áno. A ty si ešte vtedy jedol mäso u neho? Vtedy som jedol mäso. Ja som si dal tú 8-chodovú akože degustačnú večeru. A bolo to good? A bolo to super. A snažil som sa potajomky, akože kúsky mäsa odkladať Rudovi. Nemal som to kam dávať, tak som presvedčil moju vtedajšiu partnerku, že do jej kabelky to budeme dávať. A ona, tým, že som ja viac pil ako ona, tak ona bola presvedčená o tom, že všetci vidia, čo robíme. A som odlož to Rudkovi, odlož tento kúsok Rudkovi. A tiež ste sedeli pri takom spoločnom stole vlastne s rôznymi ľuďmi? A potom som tam bol ešte raz, alebo bol som tam viackrát a raz, keď som tam bol, tak zrazu pridali, že vegetariánsku verziu tej degustácie. To som chcel povedať. Aké to je? Tak sme si zobrali, že jednu mäsovú a jednu vegetariánsku a sme to tak kombinovali ako prílohy. To bolo takéto Beyond Meat? Nie. Že tam robil? Nie. No a počkaj, on robil také tie, že urobil napríklad, že ti pokrajal, ja neviem, celer. Baklažán. A urobil celer ako steak, alebo karfiol, nie? Nesnažil sa. Toto je inak akože čudné na tom vegetariánstve, alebo na niektorých kuchyniach vegetariánskych, že keď sa snažia napodobňovať akože tie mäsové. Áno, že vegánsky segedín. Však akože keď chceš byť vegán, tak nie. Tak si vymyslí vlastné jedlo, nie? Presne tak. Ja som moderoval. Čiže teraz sme prišli o vegánskych poslucháčov. Určite. Lebo oni sú takí ináč dosť vzťahovační, treba povedať. Ja som ten Nikolete moderoval toto, že tú prvú knižku toho som vegána, keď ma zvolila moderovať druhú, tak akurát to zrušil, lebo prišla korona. A ja som sa presne na toto pýtal. Že prečo teda sa snažia napodobniť nejaké brinzové halušky. Že či my, akože ľudia, ktorí jeme aj mäso, prečo sa nesnažíme napodobniť nejaké vegánske jedlo? No, tak akože... Lebo si dáš to vegánske jedlo a máš akože... Ináč vidíš, ale to je dobrý nápad, Ludvík, že urobiť z mäsa zeleninu. No ale že by to aj chutilo, vyzeralo ako zelenina. Áno, mäsová normálne ide iba jesť. Mrkvu urobíš z klobásky. Mrkvu z klobásky. Inak to je zaujímavý koncept, že som zvedavý, že čo všetko by si preto musel urobiť. Rôzne veci. Ja som inak niekedy videl taký nápis, keď som bol ešte malý a nerozumel som tomu, že sa to naozaj dá aj chutne urobiť, že vegánske hody, a mi to prišlo, že to je oxymoron. A keď už sme pri tom chudnutí. No, vráťme sa k chudnutiu. Pardon. Ja milujem vlastne akože také tie veci, čo fica. To tam musíme dať. Čo nikoho vlastne nezaujímajú, ako napríklad minulá sa počúva taký podcast o takom páre, taký Čech a Slovenka, ktorí sú vlastne bretariáni. Áno. A oni žijú z tej prány. Ale oni vlastne povedali, že keďže akože nejesť nič znamená byť rovnakým otrokom jedla ako jesť, áno, tak oni aj jedia. To sa mi páči, že oni hekujú to bretariánstvo. Áno, že vlastne, lebo že to je ako degustátor. Že ty to vlastne akože ochutnávaš. Považujem sa za jediného človeka, ktorý na Slovensku si objednal bretariánske menu
v tvojej reštaurácii, alebo teda v reštaurácii. A v bystre a doniesli mu ho. A v podstate ale si za neho nezaplatil. Ale ty si ma pozval. Lebo ty si ma pozval, lebo ty si povedal tej peknej slečnej čašníčke, že to je dobré? To je na mňa? To je na mňa. Ja som si objednal vegetariánske menu, ktoré bolo na menu a bol som jediný, ktorý si ho v histórii údajne objednal. Objednal som si to najdrahšie. Mali ste 3 položky. Ano. Ja som si objednal tú najdrahšiu. A mám to zdokumentované, mám to aj na Facebooku a dám si to pokojne, keď táto relácia vyjde aj do storky, dám si to normálne ako profilovku. A som tam obalený v červenej deke. Daj to našej social media manažerke. Daj to našej social media manažerke, túto fotografiu, pretože je tam bretariánske menu, ako ho konzumujem. Inhalovaním teda. Bol taký jeden takýto bretarián z Košíc, ktorý takto chodil po Bratislave. To je ako Anders Košíc? Bretarián z Košíc? Bretariander z Košíc a on takto vie, že on robil aj také vlastne ako kolečko po médiách, kde o tom rozprával a potom vlastne, neviem, či šuty, alebo hovoril, že ho videl takto v noci v nejakom bare, že akože kávička, nejaké jedielko a tak. No, pri jedielku som ho nevidel, ale však on bol aj u Adely hosťom často, alebo raz. Ale ja som ho videl na Korze, ja som ho videl v Mondie Café, ako tam dolu popíjal kávu normálne. A to môžu, nie? Či nie? Ale však oni, jak povedali, oni môžu všetko. No, tak akože okej. A bretariánstvo je možno len taký stav mysle. Bez pochyby, akože dá sa to podľa mňa vyšetriť. Lebo on rozhodne nevyzerá, že by nekonzumoval žiadnu stravu, vieš, že on ale v princípe čo? Že vlastne, že iba dýchaš? Iba dýchaš. Nie, že ty naberáš energiu vlastne akože zo slnka. Do slnka, ale slnko je akože veľký zdroj energie, nie? Je, no len akože nemáme úplne akože metabolický systém postavený na metabolickej premene. Ani tí jaštery? Nemajú toto? Moja rodová príslušnička, rodinná príslušnička je rodová, ktorú som už teraz akože ozrejmil. A možno vystrihneme. Aj rodovo som ju určil. Tak sa tomu venovala tak 30 rokov dozadu, keď tu boli také nejaké Mahatma yoga, či ako sa to volalo, taká nejaká čudná pani. Nie Mahatma Gandhi, ale nejaká taká... Nie Kundalini? Nie, tu bola taká... To som dnes počul, toto slovo. No a ona normálne, že namiesto jedenia skúšala také... Neviem, prečo je celý život akože postihnutá chudnutím, keď akože vyzerá naozaj, že dobré, je fit, ale že... A vždy vyzerala, ale že ona začala vtedy len tak akože... Len dýchať to jedlo. Akože, že ovoniavať. Ale nie, že ovoniavať, ale že... Ako keby len inhalovať. Ale chcete, aby som vám prezradil tajomstvo chudnutia v tomto podcaste? Ježiš. Počkaj, teraz dáme jingle. Dáme jingle, lebo toto nie je, že nám dvom. Ale s týmto teraz áno, 8 Indonézanom teraz prezradíš. A čo Indonéžanom? Normálne teraz budú za nami chodiť masy celému svetu. Ozrejmime tajomstvo chudnutia. K masy, ktoré chcete vedieť tajomstvo chudnutia, príďte na Palisády 2 alebo si vypočujte po džingli Martina. Martin, aké je tajomstvo chudnutia? Stačí menej jesť. ale vieš, že toto niekto v Česku urobil, že niekto urobil, že poradím vám, jak zhubnúť. A že normálne ľudia posielali peniaze a on im odpísal, že nežer. Vieš, že... Ale áno, akože tá matematika nepustí, nie? Že príjem versus výdaj kalórií, to je iba to, nie? No akože áno, matematicky hej, ale zase vieš, že my máme také tie, že psychologické jedenie. No, napríklad Ludvík, vieš, akože on pápa preto, lebo to ľúbi. Vieš? No. A je za tým nejaká kultúra a všetko. Akože rituály. A má na tom postavenú svoju identitu, že vie niečo talianské uvariť. A nielen talianské, ja už som robil aj francúzske nejaký miliónkrát. Amatričana som nevaril pol roka. Francúzske, nejaké španielského vtáčika. Ešte si taká európska kuchyňa je tvoja obľúbená. Medzinárodná. Tak to sa volajú tie jedla, vieš. No a čo som to chcel povedať? Že nie všetci ľudia to majú len takto technicky, že príjem versus výdaj kalórií. No, že za tým je akože veľa viacej. No a toto, keď sa, akože sú takí ľudia, ako napríklad náš kamarát Peťo Nosál, ktorý jedia len preto, aby vlastne žili.
Áno. Ja, že ho to jedlo vôbec áno, že on hovoril, že ja som zabudol dneska jesť. Ale vieš čo, on mi hovorí, že on nechce jesť kvôli tomu, že on nemá rád ten pocit, že ty si dávaš nejaké predmety do úst. Aha. Že zemiak je nejaký predmet. On je to absurdné. Inak, podľa mňa by sa to tiež dalo asi nejak akože ošetriť. Vieš čo, akože mne to tiež prípada absurdné, ale zase to jedlo akože mám rád, vieš. Áno. Akože nie nie je to absurdné. Ako keby vďaka tomu sme možno prežili. Áno, ale že je absurdné to, že prežívame vďaka tomu, že si niečo nakladáme do úst. Že mne to prípada, že je to smiešné, ale zároveň je to úžasné, lebo na tom postavená celá kultúra, vieš, že na tom jedle. No celá kultúra. No, celá nie. Slovenská určite. Ale že je to také, že zaujímavé, vieš, že zaujímavý proces, že ty... Ale mohol by si vkladať do úst niečo a to vyplúvať. Áno, inak nie sú takýto... Vkladaš čerešne a vyplúvaš kôstky. Áno, ale že taký degustátor jedla... Taký akože taká bulimia, alebo tak. Nie, skôr niečo také, ako sú takí tí ľudia, ktorí degustujú víno, ale nepijú. Aha, potom... Ale aj tak sa opijú. Vieš čo, áno, lebo im to cez tie poháriky chuťové? Áno, samozrejme. Aj tak to víno. Zober si, že ty dostaneš do úst kalíšok. Veľké, enormné množstva vína. Enormné. Áno, enormné. Enormné. Ale potom aj tak ti pičichote. Ale čo my, však to ty robíš? Idem vyplúvať to víno. Ale toto, vieš, a keby si degustoval opekané zemiaky, že to len také povaľkáš si v ústach a vypluješ to? My sledujeme napríklad, že v nedeľu sledujeme to je otázka, že či to máš pohrísť. Pečie celé Slovensko, no. Vieš, to sledujeme. Či aj tie opekané zemiaky. No tam to žiaľ nerobia, lebo robia... A čo pečú? Čo môže peť celé Slovensko? Nešťastné koláče, také všelijaké čudné dezerty a tak. Od vymyslu sveta, ktoré sú vlastne stále rovnaké. Ale každopádne tie dve tety tam chodia a ochutnávajú Ježiš, to. tie mám rád, lebo to je taká normálne, že jedna je jak letuška v Ryanairy a druhá je taká normálne, že pani Majstrová. Jojka, že? To sme dneska presne so Šimonkou pomenovali, že ona vyzerá aj s babami z... Ale však ona je. No, čo? To. Pani Majstrová znamená čo? To je, že vedúca odborného výcviku. Lebo to vieš, akože ináč je to majster, vlastne akože na učňovke sa to volá a toto je asi pani Majstrová. Ona je vyštudovaná teologička. Ale asi, čo je vyštudovaná? Evanjelická teologička, ona bola farárka. A k tomu sa dostala k odbornému výcviku? Pekárenskému? Neviem ako, lebo inak akože jej práce vyzerajú na tom Instagrame asi tak podobne, ako vyzerajú práce majstrov odborného výcviku. Také práce? Že tak teologicky, že to vyzerá, vieš? Že teologicky rozhodne nie. Torta v tvare kríža? Pomerne infantilne. akože... To sa nevylučuje. Náhodou v tej poradni, čo sme chceli robiť, vieš, je taká otázka o tej kresťanskej, že či môže byť akože tá hostia. Vieš, čo je hostia? Na Roberta ukazujeme. To, čo si dávaš do takéto telo Kristovo? Áno, tá oplátka. Oplátka. Že či to nemôžeš hrísť, lebo by si pohrízol Ježiša. Presne, ale že či môže byť bezlepková. A tak podľa mňa bez lepky ho lepšie stráviš. Inak to je problém pre teba, potom ako pre vegetariána. Že ako ateist. Že telo Kristovo nemôže vegetarián. Keby si bol ty ako ateista, dobre, ale ako vegetarián, keby si bol kresťan vegetarián, tak vlastne nemôžeš používať telo Kristovo. Vegetarián nemôže jesť telo Kristovo. No, lebo ty veríš naozaj v tú premenu. Že ty naozaj prijímaš fyzické telo Kristovo. Fakt? A potom vlastne abstinent tiež nemôže tú jeho krv. Vieš čo? Ináč krv je tiež živočíšny produkt. No, ani sa o tom nebáme už. Vieš čo? No to je pravda. Lebo oni... To kresťanstvo je úplne ako nevhodné pre vegetariánov. Napríklad v krajine, ktorú nebudeme spomínať, hej. Ale môžeme, krajiny nás nepočúvajú. Vieš čo, ale to kvôli mne, lebo keď som žil v tej krajine. No. Je tak, okay. Tak tam sme v Dánsku. Tak tam sme. Dánsky klub toto je. Tam napríklad, kvôli tomu, že mnoho ľudí malo problém s alkoholizmom. Ty by si mohol mať takú reláciu, Ľudvo, ne? Že dánsky klub. Sám. Dobre, ale oni sa rozhodli, že budú namiesto vína
Dáni v tých cirkvách, teda v tých kostoloch konkrétnych sa rozhodli, že ale už dneska nealkoholické víno existuje. Hej, ale vtedy nebolo. A vieš, ako sa vyrába? Neviem. Nevieš? Nealkoholické víno, nie sú všetky odrody na to vhodné, ale normálne to prejde procesom takým istým, ako prechádza víno. Kvasenia. Celým procesom. A na záver sa to vraj dáva do takej čo to je, turbína, kde sa to hrozne rýchlo roztočí. Myslíš centrifúgu? Centrifúgu, myslím, ďakujem. A že vraj molekuly alkoholu, ktoré sú ťažšie, tak oni odlietávajú odtiaľ preč a zostane iba ten zvyšok toho, kde už nie je alkohol, ale chutí to ako víno. Keď sa natrbeš, tak by si mal ísť do turbíny, do centrifúgy, lebo tie molekuly alkoholu odídu preč. No a že potom to máš akože nealko víno. To je pekné. Dobre, ale ešte pamätáte si vy také inzeráty, nepamätáte si, ale boli také inzeráty v 50 60 rokoch v Amerike, ktoré boli o tom, že ako pribrať. Vieš, že po druhej svetovej vojne, že bola taká akože chudoba, neviem čo, takže normálne, že dievčatám sa odporúčalo, keďže ideál krásy bol iný, ako bol potom v 90 rokoch napríklad, také tie ultra štíhle, alebo 60 twigy a tak sa v tých akože 40 50 rokoch odporúčalo, že čo máš jesť, aby si pribrala a mala také krivky, ktoré sú ako keby že žiadané. V 50 rokoch už bol ultra štíhly. Dobre, tak 30, 40? Mala široké boky. No, 20, 30. Ultra úzky trieka. Oni nosili tie špicaté podprsenky vtedy, vieš. Kto? Tie dámy v tom. To bola taká móda v Amerike v tých 50 rokoch, že mala tá žena ultra štíhly driek. Mala veľké boky, veľmi široké boky. Ale to bolo len na obrázku. Tomu náležité stehná, ale nosili tie korzety si sťahovali a do toho nosili ako keby také... A to myslíš tú Madonu, nie? Nejaký kostým... Tá Madonna z toho vychádzala. Tú módu to si ešte musíme dať. Ale vidno, že korzety vymysleli v 50 rokoch. Vidíme, že ja som nepovedal, že korzety... Moment. Ja som nepovedal, že korzety vymysleli v 50 rokoch. To nepovedal, to je pravda. Ale dobre, ale poď. tie korzety tam vtedy používali na sťahovanie toho drieku. Na obrázku. Teraz som videl na TikToku taký... Vieš, lebo vtedy ešte neboli tie zobrazovacie technológie také vyvinuté a tie fotky vlastne akože viacej sa používali kresby a malby a vieš, a vtedy vznikli také tie pin-up girls, že to bolo že namalované. Dobre, ale zober si aj tie filmy z 50 rokov, kde bol ideál krásy, že boli tie ženy boli štíhle. Tie ženy boli štíhle. V tých amerických filmoch. No a ako ktoré? Tých noir detektívka z tých 50 rokov. Ktorej noir detektívka? Casablanca. Nebola noir detektívka. Tá bola natočená v 30 rokoch. Dobre. Ale mohla by byť. Casablanca. A nebola čierno-biela? Aspoň... Bola, no. Tak mohla byť noir. Tak tam mali viac čiernej. Ale ešte som chcel... Počkaj. Blanc noir. Ježiš, viete čo? Teraz neviem, či ste videli, lebo nie ste na TikTokoch, že teraz strašne koluje také video, ako nejakí takí mladí veriaci spievajú Madonninu pesničku. Like a Virgin? Nie, Like a Prayer. Ktorá je, že o orálnom sexe a to spievajú v kostole, vieš, lebo si neuvedomujú ten kontext toho, ako keby, že textu, že som na kolenách a dostanem ťa do neba. To som si nikdy neuvedomil. No. Ale môže, že ona to tá Madonna... Toto je indická verzia? Ale ona, že môže, že tá Madonna tak to myslela, že ona sa tiež volá Madonna. Áno. Veronika Luisa Ciccione. No, ale že Madonna... to má ako stredné meno, nie? Nie, nemá. Nemá? Nemá, to je umelecké. Ona je Veronika Luisa Ciccione. Nie Luisa. Má tam aj Madonu. Veronika Luisa Ciccione. Ciccioneová. A jej otec vyrába vína v Kalifornii. Už vyrábal. Prečo? Zomrel. Naozaj? Už dávno. A jej brat zomrel. A ten bol aj tu v Bratislave kedysi. Chodil aj do San Martina. Jej brat bol v Bratislave? Hej. A v Partizánskom pomáhal vyrábať topánky pre Neheru. Či čo, ako sa to volalo?
Šmaria. Nie pre Neheru, ale Madonín brat pomáhal v Partizánskom vyrábať topánky pre Nehru. Nie pre Neheru, Nehru Gandhi? Nie, Madonín brat sem prišiel na pozvanie... Je to komplikované. Madonín brat prišiel do Partizánskeho. Ináč tu chodia sami bratia, lebo vlastne aj ten oný tej... Bratia zo Solúnu. Nie, brat Giannina Nini. Áno, ja som. Prišiel som do Bratislavy. Áno, aj solúnski bratia. No. Vieš, že bratia speváčok chodia do Bratislavy. Áno, ale aj ten oný Cyril a Metód a všetci chodili do Krčení, kde sa ale oni chodívali prišli do San Martinu. do Nitry, nie? Bratia zo Solúnu? No, nie? Nešli do Nitry? Aj na Devín údajne teda. Áno? A tiež išli pomáhať s výrobou topánov? O tom nikto nič nevie. No nevie o tom nikto nič, ale tak sa to traduje. Tak si to akože... Tak si to pamätáme. Devín tedy neexistoval. Tak si to želajú, že prišli sem. Jak neexistoval? Akože hrad, myslíš? No, hrad, A no. kopec asi, hej, nie? Či? Možno si vznikol až potom? Hradisko tam bolo, nie? Na tom kopcu. Tak poďme, ešte povedzme si, že či je ešte niečo, čo by sme k diete, čo je to za téma? Chudnutie. Chudnutie. Je to vôbec treba? Prečo si človek povie, že idem schudnúť? Že, čo ťa k tomu motivuje? No asi, aby bol krásny. Krása, hej? Že myslíš, že keď si štíhli, si krásny? Lebo nežijeme v baroku? No, a je to taký ideál, nie? Aj keď akože vieš, že... Kedy si predtým, než ľudia boli ľudia pred barokom štíhli, asi boli, ale... Boli ľudia pred barokom? Boli, lebo nemali dostatok, ale tí, čo mali dostatok... Lebo vieš, že jediný, kto z nás je tu chudý, je Dodo, teda však není tu, ale a vieš, a o ňom... Však Ludvík tiež je chudý, nie? No a už nie tak veľmi. A o ňom hovoria, že on není krásny vlastne. Počkaj, Dodo není krásny. Je, keď je holý. Aha, keď je holý. Dodo nie je krásny, Dodo je nádherný. Dodo nádherný. To je ako vták nejaký, vieš? A je to o inom, vieš? Nie, ale že prečo, vieš, ty si prečo chcel schudnúť? Vieš čo, ja som kvôli kráse? Lebo teraz nie si krásny? Nie, akože ja som tiež akože nádherný, ale že presviečali ma, že to vlastne je zdravšie. Aha, okej. No to je dobrá motivácia, nie? Zdravie. Ale potom som si povedal, vieš, lebo máš zase fyzické zdravie a potom máš psychické zdravie. A zistil som, že... Vieš, že to je jedno, hej? Jedno zdravie. No ale keď sa bavíme o chudnutí, tak vlastne ako keby, že troška sa to oddeluje. Hej? Ja keď som bol chudý, že až vychudnutý. No počkaj, ale... To sú pekné spomienky na to, že ja keď som bol chudý, to si posadajte si vnúčata, poviem vám, aké to bolo. Keď ja som bol chudý... Neviem, čo som hovoril? No, že psychické. Je psychické, že vlastne je to ako také odlišné. A zistil som, že vlastne, že ono je to vlastne jednoduché schudnúť. No, to není problém. Ale že ja vlastne nechcem akože za to zaplatiť tú cenu, ktorú za to musí zaplatiť. Že si nemôžeš, čo to stojí? Také chudnutie? No, že si nemôžeš dať tie dobroty. Vypražaný sír a podobne. A som si povedal, že tak to zase nie. Vieš čo, ale ja som sa napríklad nebránil v období, kedy som bol extrémne chudý, ale dajme tomu, že nič som nestradal som, ani psychicky, ani fyzicky. Mal som dobré obdobie. Darilo sa mi pracovne a tak ďalej. Takže som akože nemal žiadne akože porývy duševného typu ani iné. Ale že bol som úplne chudý. A pritom som normálne akože jedol, popíjal víno, pivo, ale že ale potom do určitého veku to išlo a potom zrazu... Tak áno, ale vieš, akože my sme vo veku, kedy vlastne akože sa ti spomalí metabolizmus, lebo ti akože začne klesať testosterón. To výhovorky. A priberáš a tak. Ale to nie je výhovorky, to je štatistika. No. Myslel som si, že to nebude vedecky podložené, iba štatistikou. Mám začať jesť mäso, aby mi ten testosterón stúpal. Nie, to sa nedá takto akože stimulovať. Ako sa to dá sa to nejakými suplementami, nie? Dá sa to normálne, že nejak, že píchať. Akože... Testosterón? Z koňa? Extrakt? Nie, že bol som z hodogostí u endokrinológa, akože na vyšetrenie. Tak čomu sa venuje taký endokrinológ? Hormonálnej rovnováhe. No, štítna žľaza a tak. A čo ti povedal?
No a jedna z tých vecí, lebo bola, že robili mi testy, že či mám akože dostatok testosterónu. No. Lebo to je vlastne v našom veku taká tá vec, že ti to tak začne tak akože... Áno, že preráža ten estrogén a potom plačeš pri filmoch. Napríklad, no. Nie, ale že jedna... Je to tam fakt? Ale že keď máš menej testosterónu, tak nám začneš priberať vlastne akože, ako muž. Lebo ja som sa... Ako žena, ne? Počúvajte, ale ja som sa teraz prichytil pri tom, že sa častejšie dojímam. No, to je ono. To je ono, volá sa to, že andropauza. Áno, to je ako keby menopauza pre mužov. Presne. To je menopauza pre mužov, len ženy to majú tak ako keby, že viacej skokovo a muži to majú tak ako, že trvá to 10-15 rokov. Tak postupne. Vítaj, Ludvík. Počkaj, ale ty sa nedojímaš, teba nedojme len tak niečo. Tak zase akože má to svoje hranice. A tak pri Bajovi to má svoje špecifika, vieš, toto akože empatia napríklad, nie úplne žáner, ktorý by mu bol taký prirodzený. Výrazná povahová črta, ale piči to fakt. Čiže hovorí, že to dlhšie trvá. Možno 80. Ja ešte teda už nejaký krok späť, lebo ja sa fakt teraz dojmem nad hocičím. Ja sa dojmem ale vieš, ty si aj v takej životnej situácii, že máš to malé dieťa a to ťa môže ako keby, že trošku ti to rozkolísalo, tie priority a veci. A... Hormóny. Si ma upokojil. Áno, snažím sa byť tvoj kamarát. A ináč akože, a tiež po narodení dieťaťa mužovi klesá testosterón. Presne, lebo už je. To dieťa je. Už žiadne iné. Čiže to môže byť ešte aj to, že ešte nemáš... Alebo môže mať aj andropauzu, aj toto. A to si akože vybavený. Dovi. Nie, ale však to je normálny proces. Preto sa napríklad aj hovorí o tej ako keby, že sexualite, že je fluidná, že sa ti mení ako keby, že tým vekom. Lebo ti tam akože menia sa tie hormóny a ten testosterón ti klesá, estrogen ti stúpa a neviem, akože ako nezačal si sa viac obzerať po chlapcoch? V akom veku? V tvojom. Teraz. Čiže keď ženy začnú vlastne akože časom mať taký hrubší hlas, tak muži začnú mať taký tenší? Neviem, či to súvisí s tým hlasom, ale že sa ti tak ako keby že rozširuje tá paleta emócií napríklad, vieš. Ja som mal vždy rozšírenú paletu emócií, ale... RPEčko. Ale tak teraz, keď sa narodila Marinka, je pravda, že ale fakt ma fucking hell, že dojme. A to s tým súvisí. Mňa normálne dojalo niečo, pozerali sme Madagaskar a ja som sa síce akože strašne rozosmial, lebo tam boli vtipné momenty, ale kokotina ma dojala normálne. Áno? Ledy král. A to bolo niečo s tým Beňovským Moricom? Skoro. Trošku iný Madagaskar. Ten film Madagaskar, ten detský a to rodinný. A Levý král, tam to som bol... To nikdy nedojalo. To som bol ja s Rudom na tom v kine. Plakal? No, on plakal, keď ten otec zomrel. Can't you feel the love tonight? Ale vieš čo, a mňa by to... Ináč Elton John prišiel o zrak. Hej, to som počul. To bolo memečko, ne? Potom, čo bol na výstave na hrade. Na ktorom hrade? Buckinghamskom paláci. Kde vystavala Šimkovičová s Tabakovou. Tie obrazy. Kto je taký expert na chudnutie, na diety, niečo? Bukovský. Chudík. Ten je mŕtvý. Bukovský? On je chudý? Štíhly? Však nevidíš si tie fotky krásne? Ja nevidel som krásne fotky. Tej koženej bunde? Je pravda, že my sme podľa... Počkaj, to ti musím ukázať. Je pravda, že podľa Bukovského sme varili pre Marinku príkrmy. Áno? Čo, orechy prevažne? Nie, to mal normálne, akože vtedy ešte, keď mu nejebalo úplne, tak mal celkom... Ale však Marinka je malá, tak už mu jebalo, keď sa narodila, nie? Dobre, ale my sme mali tie knihy, ktoré on tedy vydával, návod na prežitie muža, návod na prežitie ženy a Môj anielik sa volá ďalšia kniha pre babetka. Môj anielik? O tom, ako sa starať o babetka. Čože? Sexy motherfucker. Ale toto je staré 30 rokov, tieto fotky. Ale čak, áno, ale že sú. Vieš? Ale že sú.
Martin práve ukazuje fotky pána Bukovského. Ale on kým mu úplne akože neprešlo a nepreplo. Ale pekná košela. Ale on mal, počúvaj, z Maduáru. Ale on mal naozaj, že vtedy predtým mal celkom také zaujímavé ako rady, ako sa starať o to telo, tou stravou. Aj toto je dobré. Napadlo ma teraz, jak sa pozerá na tú fotku Schwarzeneggera, že vlastne chudnutie to je taký bodybuilding, nie? Áno. Vieš, že... Ale je to body destroying, nie? Že ty akože ubúda ti z toho tela, nebuduješ ho. No dobre, ale to je ako rozdiel medzi plastikou a skulptúrou. Vieš, ľudia potrebujú tuk, keď sú napríklad nejakých akože úplne, že kedysi v tých nejakých akože severských krajinách. Áno. Ale úplne, že potrebujú ľudia tuk, aby prežili. A v tých azijských potrebujú tuk-tuk. Taký lacný vtip, ale... Urobme. Jingle dám za to. No keďže už nemáme čo povedať, ale iba tieto akože hovadiny, lebo čas pokročil a hladina alkoholu tiež, tak by sme sa s vami radi rozlúčili s touto témou chudnutia, zaželali vám veľa šťastných kíl a boli s vami Robert Slovák. A povieme aj, že koľko vážime aktuálne? Ja to úplne neviem povedať za seba, takže keď tak chceš, tak môžeš. Nie, buď všetci, alebo nikto. Ja som jak D'Artagnan. Dobre, takže Robert Slovák. Pozdrav sa tým poslucháčom. Čaute. Ahoj, no čau. Ludvík Bagin. Kilimanjaro. Moje meno je Martin Bajeník a chýbal nám tu náš najchudší člen Dodo Dobrík. A on klame telom. Komu chýbal z vás? Kríže stredného veku.